Takže čaute, ja som Bludera, vítajte pri druhom dieli nášho Treehouse Survival teda, sa spomínil. A točím to hneď po tom prvom dieli, takže neviem, aké boli na ten prvý diel ohlasy. Dúfam, že sa vám to páčilo. No nič, tak ja už tu vypalujem nejaký kameň, ako som spomínal v minulom dieli. Ešte si odložím tieto veci. By som si spravila aj chestplate, ale nemáme krompač a tak. Počkáme ešte, kým sa vypalia dva. Spravíme si potom schody. Pretože ideme robiť strechu. Áno, strechu, dobre ste počuli. Tak. A na konci diela si ju dorobíme. Počkať, nejako sa tam musím dostať na tú strechu. Skúsim preskákať z iného stromu na ten môj. Čo by sa náhodou dal nejako. Ne. Čakať, ja mám takto strom. V okolí môjho stromu nie sú žiadne iné. No, tento. Shit! Vypadni. Kamo, choď preč. To by som ti neradil. A keď ja mám z neho strach. Lebo je to taký parchant malý. Tak my si to tu takto spravíme. Tak ne. Drevo si ešte musím zničiť. Toto bude dlho trvať, kým to vykopem, lebo som na tej liáne. A ide to veľa pomalšie. OK. Sme tu. Tak. Tuto je ten môj strom. Teda, môj. Tak. Ne, ja nemám schody. Som si osral hlavu. Dajme tomu, že som si osral hlavu. Nechytí ma zombík. Čau, Ferko. Haha. Kde si, Fero? No? No, spravíme ešte. Šesť. 8. Nemám už uhlie do ryti. Tak pôjdeme naspať. Potom. Určite. No nič. Dáme sa tam. Tak. Ne. Nepadaj. Ne. Ideme na to. Robíte si prdel. Tak ne. Budem muset toto vykopať. Ne.
Ďakujem. Ďakujem. Tak. Prosím. Fuck that shit. Aha, aj toto som si oseral. Samozrejme, že aj toto som si oseral. Bože. Spadli dole. Chytil som. Spadol som. Máme jedno srdiečko. Pol srdiečka. Toto už je kritické. To musím ísť úplne pekne dole. Nemôžem sa ani zabiť. Bože. This is so hard. Oh, fail. Fail. Ne, nožničky som nechcel. Oh, to je so hard. Ty kokos. Dosť ťažké. Vyrobíme si ironový ten pickaxe. Ne. Pressure plate nechcem. Chcem krompač. Mohli by sme si nejako vyznačiť, že tam máme majiny. Tak si doberiem tento kobl. Spraviť si takú, ako keby takú hradku. I'll need voda. Počkať. Zoberieme si ten kobl. To majiny môžem kľudne zastavať. Lebo ich nechcem. Tak. Teraz to spravíme takto nižšie. Tak, teraz takto. A môžeme ísť kopať na 12. úroveň. Takže, čo iné by som vám k tomuto povedal, než niečo iné, než timelapse. Takže na chvíľu sme po timelapsi, lebo som tu našiel nejakú lávu a mohli by sme to tu ísť preskúmať a uvidíme, čo tu bude zaujímavé. Ale už sa pomaly blížim teda k tej 12. úrovni. Si tam spravíme nejakú miestnosť. No, tam je nejaké lávové jazero. Je tam
No to nie je jazero teda, ale to je ten vodopád stále. Shit. Choď preč. No, mám pol srdiečka. Musím si, tuto si musím načítať tú cestu. Bože, načítať. No, mám dosť. Tak. Tu sa zase zabijem a toto bude úplne fail. Je tu veľa lávy. Zlato. Prečo ne? Zlato sa hodí. Teraz tma. Teraz. Budíš svetlo. No nič. Pokračujeme ďalej. Čakať. Ja si to tu obstávam, aby ma nejaké milé monštierka náhodou nejako nezabili. Tak. Môžeme pokračovať. Takže na chvíľku ďalší timelapse. Zase po timelapsi. Už sme sa dokopali na 12. úroveň a tu máme nejaké veľké svetlo. Redstone. Redstone. Ne, lak. Nerad by som sa počas toho lagu videl v láve. Dobre. Keď tu bude skeleton, okamžite idem preč. Počkať. Štvrku už môžem vypnúť. O! Je to tu veľmi rozvetvené a neviem prečo nedávam torčky, keď ich mám k dispozícii. Nejakú mám obťažnosť easy. OK. Zatiaľ tu nič není. Ale ideme si kopať k tomu našemu branch mineu vlastne nejakú chodbu. Nie chodbu, ale miestnosť. Viete, aby sme tam mali priestor na rôzne chodby, ako som mal. Fuck! Nee! Oh, fail! Fail! Temple! Temple! Jo, ale nemám krompáč. Takže ti to serem. Aj noc. To padlo. Fail, ty kokos. Teraz kde mám dom, hľadať to na tých vysokých stromoch. Fail. Ne. Zrovna teraz ma chytia lagy. Fail. Ty kokos.
Shit. Oh no. Do prdele. Prečo sa mi to kúše? No nič. Končíme si to. Like, koment, odberá. Čau.